primátor mesta Kelnica a starosta obce Margecany. Možno sú tu aj dnes. Ďakujem. Takže ste odstartovaní, chlapci, už ste na trati zhruba 4 sekundy a teraz prichádza skúška pravdy pre koníky Barna a Bašu. Takže viete, čo má urobiť, musí zastaviť v retardéri s prednými kolieskami. Ešte nie, snad sa to podarí. Áno, zlatňák Kamen Michalovi. A verím, že nepovaľa bočné steny, ale povaľa len to, čo je stavené za úlohu. Barno a Baša. No poď, Michal. Michala, neviem, čo si zobral Tomáša, ktorý v prvej disciplíne poblúdil. Asi zámerne, aby nebol na 11. mieste sám. No poď, Michal, poď. Výborne, Miško. Wow, paráda. Výborne, zaklapkáme Michalovi. A nepokaz si dobré vysvedčenie zbytočnými chybami pri narysovaní rovnorameného trojuholníka. Opäť po pravej strane Michal. Pochopil, výborne. Nádherný pohľad. Ale jak pozerám na Tomáša, tá vôbec kamarátovi nezávidí, naopak naviguje ho správne. Ak zvládne geometriu, zakľapkáme Michalovi. Výjazd. Poď, poď, Michal, vynikajúco zatiaľ. Jemne, zvalíme kolík. Wow, páda, výborne, pozor, škoda. Škoda. Nevadí, zatiaľ sa Michalovi dali na 3.7 a pripomínam najlepší čas, zatiaľ rastujúca 3.5. Tým sa chcú, aby Michalovi hrubý spenú hrdík na 2.5 a to tým výrobím. Je to náš kolón z okresného mesta Michal Žutovský. Ferko, máš to zachytené? Ďakujeme. Pán Ďurčenka je skvelý fotograf, okrem toho, že organizuje kalendár, organizuje stránku. Verím, že aj zo svetla nám prinesie nádherné pohľady, ktoré zachytiam. Výborne, Michal. A ideme ďalej, Vládko Vyhovský.